Michalkováč mladší je zpět na Slovensku. Stalo se tak poté, co soud ve Vídni rozhodl, že nebude vydán do Německa. 176 dní po svojom únose sa Michal Kováč dnes o 17:30 večer v sprievode svojich právnych zástupcov vrátil na Slovensko. Slovenské ministerstvo zahraničia reagovalo na rozhodnutie Viedenského súdu ostrou nótou. Rakúsko ju označilo za neadekvátnu, zhoršujúcu dobre susedské vzťahy a odmietlo možnosť akýchkoľvek politických zásahov do činnosti svojej nezávislej justície. Na hranice Michal Kováč pricestoval pod ochranou rakúskej polície. Slovenský prechod bol pre novinárov nepriedišne uzavretý. Jaké máte teďka v nejbližší budoucnosti plánu? Najprv sa trošku skonsolidovať s rodinou, v tom rade, lebo som veľa dlžný rodiny, hlavne mojim deťom. Jediné zábery z toho, ako ho na prechode preberá slovenská ochranka, o ktorú požiadal, sa podarilo natočiť televízii Nova. Opustite tento priestor, prosím vás. Riaditeľ Slovenskej informačnej služby Ivan Leksa dnes podal trestné oznámenie na prezidenta Slovenskej republiky za jeho výroky pred rakúskym súdom. Eugen Korda, televízia Nova, hraničný prechod Berg.